V dávnych časoch bol Kapušiansky zámok obliehaný nepriateľmi. Obyvatelia hradu sa ocitli v ťažkej situácii, pretože ich nepriatelia obklúčili a nedávali im žiadnu šancu na únik. Napriek statočnému odporu začali dochádzať zásoby jedla a vody a vyhliadky na prežitie sa stávali čoraz beznádejnejšie. V zámku žil aj malý chlapec, ktorý mal veľmi rád svojho verného koníka. Koník bol jeho priateľom a vždy mu bol na blízku. Chlapec videl, ako sa situácia zhoršuje a vymyslel odvážny plán. Navrhol, že by sa koník mohol pokúsiť prejsť cez obliehacie línie nepriateľa a priniesť pomoc. Keďže nikto iný už nemal silu ani odvahu na taký riskantný čin, rozhodli sa veriť tomuto malému hrdinovi. Chlapec vyšiel so svojím koníkom von z hradu pod rúškom tmy. Koník sa ticho a rýchlo pohyboval cez lesy a doliny, až kým sa mu podarilo uniknúť nepriateľom. Dospel do najbližšieho mesta a priniesol správu o tom, v akom nebezpečenstve sa nachádza zámok. Vďaka jeho odvahe sa zhromaždilo vojsko, ktoré prišlo na pomoc a oslobodilo Kapušiansky zámok od nepriateľského obliehania.